Slovenská inovačná a energetická agentúra SIA spustila národný projekt Zelená podnikom, ktorý umožňuje mikro, malým a stredným podnikom čerpať dotácie vo výške až 70 000 eur na inštaláciu zariadení a energetický audit. Tento projekt poskytuje firmám finančnú podporu na realizáciu fotovoltiky, tepelných čerpadiel a ďalších riešení zameraných na efektívne využitie energie. Prostredníctvom projektu si môžu firmy pokryť až 40 % nákladov na inštaláciu zariadení, čo znamená 40 % z celkovej ceny diela. A 40 % nákladov na vypracovanie odborného energetického auditu. Energetický audit je nevyhnutnou podmienkou na podanie žiadosti a príspevok a zabezpečí odborné zhodnotenie aktuálnej spotreby energie a návrh konkrétnych opatrení. Ale čo je účelový energetický audit a prečo ho potrebujete? Účelový energetický audit je zameraný na tú formu energie, ktorá má byť nahradená obnoviteľným zdrojom energie. Keďže platí pravidlo, že energetická efektívnosť má prioritu, je nevyhnutné najskôr navrhnúť opatrenia na úsporu energie a následne stanoviť potenciál využitia obnoviteľných zdrojov energie. V rámci národného projektu Zelená podnikom bude podporovaná prioritne samospotreba. Podporené budú iba projekty, kde energetický audit stanoví, že minimálne 50 % vyrobenej energie spotrebuje podnik u seba. V prípade nových objektov sa použije projektová hodnota spotreby energie. Ak je to relevantné, navrhnú sa opatrenia na úsporu energie a následne sa stanoví potenciál využitia obnoviteľných zdrojov energie. Maximálna výška príspevku pre jednu firmu je do 70 000 eur, pričom inštalovaný výkon zariadení na výrobu elektriny je obmedzený na 250 kW. Zariadenia musia byť nainštalované do 6 mesiacov od podpisu zmluvy. Energetický audit musí byť vypracovaný certifikovaným auditorom a musí spĺňať všetky stanovené kritériá. My vám ponúkneme kompletné riešenie na kľúč, ktoré zahŕňa vypracovanie energetického auditu podľa požiadaviek projektu, asistenciu pri podávaní žiadosti cez informačný systém, odbornú inštaláciu zariadenia a poradenstvo. Po realizáciu projektu zabezpečíme preplatenie poukážky, aby ste mohli naplno využívať výhody dotácií a zabezpečíme dlhodobý servis, aby váš systém bol dlhodobo efektívny. Projekt Zelená podnikom je ideálnou príležitosťou modernizovať podnikanie a využiť dostupnú finančnú podporu efektívne a jednoducho. Kontaktujte nás ešte dnes a spoločne pripravíme riešenie, ktoré vašej firme prinesie úspory a udržateľnosť.